Príjemný dobrý večer, sme veľmi radi, že ste prijali naše pozvanie a že ste prišli sem do Sheratonu v tento krásny deň na predstavenie takého pokračovania nášho programu 7 chutí piva. Ale čo je dôležité, chceme naozaj dnes venovať pozornosť niečomu, čo sa volá pivné somelierstvo, gurmánstvo a možno oveľa detailnejšie správne párovanie piva a jedla. I'm very happy to be here and I'd like to welcome you to this fantastic gala večer. So that makes it also very special for me to be here and to really live introduce you again to our 7 Taste of Beer, which is a brilliant program. Veľa konzumentov sa rozhoduje pri výbere svojho piva na základe povedomia o značke, proste na základe značky, je ich okolo 78%. Ale zistilo sa tiež, že oveľa viac, až cez 90% konzumentov piva sa pri výbere toho svojho rozhoduje práve na základe jeho chuti, jeho charakteru, jeho vône. Prvotná intuícia bola, keď som sa o tomto programe dozvedel, že toto by som chcel akože skutočne robiť a myslím si, že by to bola výzva pre každého kuchára, aspoň kuchára v mojom veku, ktorý má toho za sebou už dosť a je to pre mňa vlastne reštart, takže som rád a som celkom šťastný, že som teda toto miesto dostal ja. Cieľom tohoto programu je poukázať na to, že pivo je hodné, aby sa dostalo na vyššiu úroveň v gastronomii, aby v nej zaujalo svoje pevné miesto. Skutočne párovanie piva a jedla má zmysel a je to niečo podobné, ako je vinné somelierstvo, lenže sme v úplných začiatkoch. Pre mňa osobne mám skúsenosti s obidvomi druhmi párovania jedál s nápojmi, ako som už povedal, som predovšetkým kuchár a pre mne prípada byť prístupnejšie a jednoduchšie párovanie piva s jedlami, pretože je aj ľahšie pre laickú verejnosť. I really like beer. I really enjoy beer, and what I'm really happy also that we start also us really to differentiate all kind of different tastes again, because the varieties are so incredibly wide. We have 40,000 beers around the world, and it's so. And I think you got a little bit of a flavor how different it can be from a sort of sweet, more bitter, a little bit of white beer, a little bit dark beer. There's so many different dimensions, and I'm really happy to see also as a brewer to see this coming back a little bit in the beer drinking culture. So I'm really happy. I was really happy.